Dovolte, aby som predstavil pani magistru Zuzanu Premdekovú, predsedničku školskej maturitnej komisie a takisto predsedničku predmetovej komisie matematiky, ktorá je v štvrtok, ďalej predsedničky predmetovej maturitnej komisie slovenského jazyka magister Luciu Henšovú, viacerú poznáte, pani doktorku Ivetu Šarišskú a pani magistru Janu Harbudovú. Bravo. No čo, ideme? Vonku. Počkáme, keď nás to tam ďalej. Dnes sme sa stretli ráno o 9:00 s pánom zástupcom, pánom riaditeľom Strednej priemyselnej školy aj s predsedničkami predmetovej maturitnej komisie za slovenský jazyk, kde sme si rozdelili informácie a potrebné materiály. Takže v prvej časti študenti budú absolvovať test, ktorý pozostáva z úloh, ktoré majú výber zo 4 možností A, B, C, D a úlohy, ktoré sú s krátkou odpoveďou. No a v druhej časti ich čaká písomná slohová práca, kde budú mať možnosť vybrať si zo 4 tém. Na Strednej priemyselnej škole v Poprade tento rok maturuje zo slovenského jazyka literatúry 155 žiakov, z angličtiny 110 žiakov a z nemeckého jazyka všetci ostatní. Veľká väčšina študentov maturuje na úrovni B1, čo je základná úroveň, a jeden študent maturuje na úrovni B2. To je teraz jazyk. Cudzí jazyk. Zaujímavosťou je, že ako dobrovoľný predmet si zvolilo matematiku 77 študentov, či z nás je na najväčších škôl pre všetko, ktoré je počtom študentov maturujúcich z matematiky. Na našom type školy študenti povinne maturujú zo slovenského jazyka a literatúry, z cudzieho jazyka, teoretickej časti a praktickej časti odbornej zložky, a ako dobrovoľný maturitný predmet si môžu vybrať ďalší predmet. Väčšinou si vyberajú matematiku, pretože sme technická škola a väčšina našich študentov pokračuje v štúdiu na vysokej škole technického zamerania. Každý si musí vybrať nejaký ten predmet dobrovoľný, alebo to si len vyberiem ja, že chcem z matematiky. Ale keď nechcem, nemusím z ničoho, len cudzí jazyk a slovenčina. Národný úrad certifikovaných meraní minulý týždeň zverejnil poradie stredných škôl podľa úspešnosti prijatia študentov na vysoké školy v Slovenskej republike. A podľa tejto tabulky naša škola skončila na 8. mieste zo všetkých stredných škôl v Prešovskom kraji ako najlepšia spotrebná.
zajtra a pozajtra študenti absolvujú externú časť a písomnú formu internej časti maturitnej skúšky. Koncom mája budú absolvovať naši študenti praktickú časť maturitnej skúšky a neskôr ešte ústnu časť maturitnej skúšky. To externé testovanie študentov vlastne zabezpečuje rovnaké podmienky pre každého študenta v Slovenskej republike a výsledky maturitnej skúšky sú vlastne porovnateľné v rámci celej Slovenskej republiky. Každý študent je vyhodnocovaný jednak svojou úspešnosťou testu a jednak vyhodnocovaný percentilom, ktorý ukazuje, koľko študentov bolo horších na Slovensku ako on. Táto externá maturita treba pri prijatí na vysoké školy? Vysoké školy si určujú vlastné kritériá prijatia, ale väčšina vysokých škôl vyžaduje externú časť maturitnej skúšky. A teda záleží pri prijatí. Prajem vám dobrý deň, prajem vám dnes veľa šťastia aj teda v tých nasledujúcich dňoch, aby vám to dopadlo podľa vašich predstav. Dnes vás čaká maturita, externá časť a písomná časť zo slovenčiny, to myslím, že viete, takže dúfam, že ste pripravení. Začneme takými formálnymi vecami, tým, že my vás nepoznáme, tak si skontrolujeme, či ste to rozstavili vás tak, ako máte sedieť, čiže je možné, že sa ešte budete presúvať. Takže chcem vás len poprosiť, robte len to, čo vám bude povedané. Nepíšte nič vopred, aby ste niečo nepokazili vždy, až keď dostanete pokyn. Postupne vám poviem, ako budete pracovať, čím máte písať, ako máte písať, na čo si dávať pozor. Takže len prosím vás počúvať, keď budú otázky, tak až na konci, lebo je možné, že v priebehu toho, ako budem rozprávať, tak vám zodpoviem to, na čo sa chcete opýtať. Dobre, čiže počkajte, kým dokončíme a potom na záver, keď budete mať nejakú otázku, tak sa môžete pýtať. Dobre, tak milí študenti, nastal ten okamžik, kedy je teda rozhodujúca udalosť pred vami, kedy máte možnosť preukázať to, čo ste sa naučili. Preukázať to dnes na externej časti, aby som to v internej časti. Dám tak v rýchlosti, že správne označená pri tom piktograme krížik, tak krížikom vyznačujete do toho políčka správnu odpoveď. Správna odpoveď je vždycky jedna. Čiže ako náhle by ste vyznačili viac správnych odpovedí, aj keby medzi nimi bola správna, tak sa to ráta ako nesprávne zodpovedaná otázka. Čiže pozor, aby ste sa strafili do toho okienka. Keď by ste sa náhodou pomýlili a chceli dať inú odpoveď, tak ten pôvodný krížik začierniť a urobiť nový. Keby ste sa znovu chceli vrátiť k tomu, čo ste začiernili, tak to začiernené treba dať do krúžku a ostatné urobiť krížiky. Áno, budete tam mať vzor na to. 45 a štartujete prácu. Ja vám ukážem, že super! Super! Ťažké to budem sa rozprávať. Myslíme skvelé. Yeah. Super. Horšie to nemôže. Dvojka istá. Thank you.